už je potom. Už ste dovolili. Odteraz už len môžete dúfať, že vám bude u vás doma lepšie. Vo vašom meste, mestečku, dedine. Myslíte si, že tí, čo išli kandidovať na svoje miesta, tam išli preto, aby sa sami nabalili? Alebo aby pomohli vám konkrétne? No predsa, aby pomohli vám, predsa. V dnešnom SOS okrem iného uvidíte Ebenci, Duňu a Funiu a Zakysanku. Takže neodchádzajte. Som rád, že v tejto chvíli môžem u nás v štúdiu privítať pani Janu. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy ste konzultant, hej? No, bola by som rada, keby ste to spresnili. Ja som obchodný konzultant. Aha, v tom je nejaký rozdiel, hej? No, samozrejme, jedno je konzultant a druhé je obchodný konzultant. Rozumiem, rozumiem. Uh-huh. A čo je viac? Položíte mi ešte jednu takúto priblblú otázku a ja odchádzam. Každé malé decko predsa vie, že obchodný konzultant je viac ako konzultant. Jasné, prepáčte, jasné. To je rozdiel aj v tej náplni práce tým pádom, hej? To zase pozor, to zase nie. V podstate je to ale jedno, pretože vy ste tu preto, pretože ste chodili s jednou známou celebritou zahraničnou. Áno, to som ja. Ste to vy? Prezrate nám, že za kou. A vy to chcete naozaj vedieť, lebo to je moja súkromná vec? Jasne, tak to ja zase rešpektujem, keď ako nechcete o tom hovoriť. Nie, vážne, to je moja súkromná vec, také veci sa nehovoria na verejnosti. Ja to chápem, jasne, tomu ja rozumiem. Že to je a okrem toho, on je veľmi citlivý človek, jasne. Jeho by sa takéto veci mohli dotknúť. Nie, jasne, že keď o tom nechcete hovoriť, tak o tom nehovorme. Tak. Má úplne obyčajné pocity. Jasne, toto chápem. Robbie Williams. No moment, vy ste chodili s tým známym spevákom? Áno, to som ja. To je úžasné. Ako ste sa k nemu dostali? Vy ste sa mu nejako prihovorili? No dovolte. Ja som sedela v bare a tam som sa mu prihovorila. A jasné, jasné. A ako on prišiel za vami, nie? A po anglicky vám niečo povedal, alebo ako? Áno, tak rozprávali sme sa a povedal mi, si najkrajšia žena na svete, nejdeš so mnou na izbu. Tak to bolo. Aha, či vy ste čo urobila? No dovolte. Ja som predsa dáma. Okamžite som išla. Upeču nožičky a budete vyprážaní. Dopravní policajti na D1 to nemajú vždy ľahké. Pochválen, moja, pochválen.
Na veky, Klárika, na veky. Ako moja, ako? Skvelo, skvelo. Hej. Hej. A čože máš zrazu takú prehnane optimistickú náladu? Ale Klárika, zase som vyhrala. A v čom moja? No predsa vo voľbách. Nebodaj budeš zase primátorka. Hej. Hej. Hej, presne, presne. A za kým programom si vyhrala? Progresívnym, moja, progresívnym. Nasľubovala som ľuďom hory doly. Rozumieš, kultúra, čistota, poriadok, no blá, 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 blá. A oni ti na to skočili ako po udenom. Sedláci? Presne, moja, presne. A ja som im ešte slúbila aj novú čističku odpadových vôd a novú cestu. Hej? Hej. No počkaj, počkaj, Klárika. Aj ty si kandidovala? Ale samozrejme, moja, ja som primátorka. No počkaj, ale snáď si nekandidovala za tú nič nikomu nehovoriacu, nič neprodukujúcu lavicu. Hej. Hej, hej. A ty za čo, moja, si kandidovala za tú vykorisťovateľskú, demagogickú pravicovú frakciu? Ale prosím te sa ukloniť, ty šovinistická lavičiarka. Ty, vykorisťovateľská pravičiarka. Hej, hej. Ty, červená, červená. Modrá, modrá. Červená, modrá. Hej, hej. A čo budeš variť na obed, moja? Knedľu? Nie, Marxa s Engelsom. A eben, si. Moja, ale šefty budeme robiť spolu stále však. Ale v tom nevidím žiadne prekážky, Klárika. Vy ste s ním teda išla hneď na izbu, hej? No, hneď, ako... To nie je, kecali sme spolu najprv. No, ale veď ste povedali, že on prišiel za vami do toho baru a povedal vám, že ste najkrajšie na svete a išli ste hneď na izbu. No, a ja som mu povedala dobre. No ale potom, aké prosím vás, kecali sme chvíľu spolu. A to ako podľa vás nebol dialog toto? No dobre, bol, no ale na úrovni, že kecali sme chvíľu, to teda asi dialog nebol úplne, nie? A tam si myslíš, že nebol výťah ako? V hoteli? V drahom hoteli sme boli? A to, a bol, hej? No tak samozrejme, tam sme ešte chvíľu kecali. A o čom? No o pocitoch jeho. Moment, Robbie Williams prišiel za vami do baru, povedal vám, že ste najkrajšia na svete, vy ste mu povedala, že idete s ním dobre na izbu a on potom rozprával o svojich pocitoch? Presne, tak, áno, tak to povedal. A nemáte pocit, že Robbie vás chcel len, nechcem byť trúfali, ale pomilovať? No dovolte, chcel. Naša skvelá Luisa Mlsná sa chcela porozprávať s policajným prezidentom. No, ako si rozhovor zamrzol? Škoda, lásky, oho. Luisa Mlsná, SOS. To, čo máte na sebe, to sa už dávno nenosí. Nechceme robiť reklamu firma Monika, viete, to sa mi... Luisa, mojko, Luisa... Pre teba, Luizička. Viem, že sa to nenosí, je to dosť out. Neuhádla ste. Ale tu nejde o typ. To je fakt. Kukuk. To sa už naozaj nenosí. Monika tu povedala. Nie, Monika. Ja som to povedala! Odpovedzte. Monika, povedal som dosť toho, aby som zodpovedal otázku. Luisa, trúhliček, daj mi na to pás. Luisa sa volám. V tomto som dosť odolný. Ale keby na teba skočila, hneď by si bol podajný.
pacina. Monika, my sme sa asi nepočuli. Pacina, keď sa zblížime. A hovor mi radšej Luisa. Luisa! Luisa! Počul si Luisa! Dajme si radšej skeč. Dobrý večer. Vítam vás vo vašej zakysanke, ja, Derika, a vaša stará známa Kokita. Boli sme sa pozrieť na narodeninovej párty, ktorú pripravil pre Moriku Chruňko. Bol tam Chruňko, Makita a mnoho iných dvaja ľudia. Chruňko pripravil pre svoju Moriku neskutočné prekvapenie. Dajte do úzom, toho psa strašne smrdí. A že zábava to bola v skutku bujará, svedčí aj pohľad na Makitu. Chruňo, ten zase riadil so svojou gitarou. Pozrime si úryvo. Tá neexistuje svetlo bez lásky. Láska bez svetla. Tak fúr mi kladeš otázky. Ťahaj do pekla, tam, kde teplo je. Tam, kde teplo je. Nesvieti vám svetielko, tá už môžeme? By ste mali viac profesionálne, pán kameraman, pristupovať k práci, lebo keď nesvieti, to je červené, tak ja neviem, či hovorím národu, alebo či Morike. Morika, táto balada je literárne dielo, ktoré zosnovalo sa v hlave mojej. A ono pojednáva teda ako o láske, nie? Že potrebujeme teda my energiu, ako to teplo. Tam je ako čisto, symbolicky, to teplo je tam, že tie turbíny, tá potom sa môžu rozvrčať, nie? To peklo, ako, že sa môžu rozvrčať tie turbíny a vyrábajú elektrinu a môže potom aj svietiť žiarovka ako svetlom von. To je geniálne, nie? Ja som toto pre teba zostrojil. To je, myslím, že geniálne. Bude sa to rozoberať, tá podľa mňa takisto. Každý môže v tom nájsť svoj ten symbol, čo tam hľadá, ako niekto nachádza Hamletovi od Bukovčana. I u mňa môže. A zábava pokračovala. Morika tancovala a všeličo do uška šepkala Makitovi. Tá Makita, táto čo máš na sebe? Táto čo stalo? Nič. Táto je strašné, to je príšerné, tieto vzory. Táto čo si to dal na seba, Makita? Však to si mi dala ty. Čo nové? Si pak, aby si niečo medzi nebom a zemom. Toto ti závidím. A samozrejme sme sa prítomných aj opýtali, čo si myslia o Morike a Chruňovi. Chruňko, čo si myslíš, je dôležitejšia láska alebo vibrácia? To vždy závisí skôr teda ako od uhla pohľadu, nie? Že to není ako
takže priamo čiaro sa nedá odpovedať. Tá napríklad, keď pozriem odtiaľto, nie? Takto? Tá skôr tá láska, nie? Tá, ale keď pozrieš na to odtiaľto, nie? Takto? Nie? Tak odtiaľto tá skôr tie vibrácie, nie? Neviem byť objektívový. Morika, čo si myslíš o Chruňkovi? Tá Chruňo vie, čo robí. Teda niekedy nevie, ale vtedy nič nerobí. Tá pravda, stáva sa, že niečo robí a nevie o tom. Iba, že by vedel. Táto ten mikrofón za koľko eur ste ho kúpili? Máme tu pred sebou Makitu. Makita, čo si myslíš o Chruňovi a More? Oni sa dlho hľadali. Ako Venuša a Mars. A keď sa našli, tak sa tak ako k sebe priblížili a splynuli v jedno. V Mars. Teda oni ako keby boli z Marsu. Tak toto bola Zakysanka. Dúfam, že sa nám podarilo potvoriť dvierka showbiznisu, ktoré pre vás mnohých ostávajú zatvorené. Chvala Bohu. Zavrite tie dvere, strašne tu fúka. A vôbec dajte toho psa zo mňa dole, však strašne je chlpatý. Čo, smrdím celá od neho, takto sa robiť nedá profesionáli. No a tak sme celú noc prekecali. Robi Williams vás zobral na izbu a vy ste celú noc prekecali. Samozrejme. A o čom ste sa rozprávali ako? No, o jeho novom albume. On má také problémy akože s tým produkovaním toho nového albumu, tak chcel poradiť. Viete, on je veľmi osamelý človek, Robino. On potrebuje človeka, ktorý by ho počúval. On takého človeka tam nemá, tam takí ľudia nežijú. Takže ja, keďže viem veľmi dobre načúvať, tak som ho vypočula. Viete, on nemá dosť inšpirácie. A jasné. Akože, a u vás ju ako našiel tú inšpiráciu? Dovoľte, ja som dáma. Pretiehol. Chudáčik predseda parlamentu. Ani sa riadne neohrial na svojej stoličke a už ho vyhadzujú. Vypadni. Čo hovoríš? Zbal si veci a vypadni. No dobre, ale veď to je predsa moja stolička. Ty si nepočul. Vypadni. Dobre, dobre. Tu sedím ja. Zoberiem si a neho toto. Nech ťa už nevidí. Konečne. Viete, nie, že by som vám nedôveroval, to nie, ale predsa len nemáte nejaký dôkaz, že ste s tým Robbie Williamsom vôbec boli? Ale samozrejme, že mám. Ja by som si nikdy nedovolila takéto niečo tvrdiť, keby som nemala dôkaz. A aký máte dôkaz teda? Letenku. Letenku ako kam? No do Anglicka predsa. No a to je všetko? No mám aj letenku naspäť. A čo na to vaši kamaráti? Známi? Tak oni sú zvyknutí. Ako to? No pred Robím som chodila s Bruceom. Willisom, ako. Vy mi chcete povedať, že vy ste aj s Bruceom Willisom... No to... Aj s jeho bodyguardom. No ukážte moja. Tak to vám... Moja, veď vám vypadávajú vlasy. Veď vy aj knírek máte. Vy kde bývate? V Mochovcách? No čo s tým ja teraz robím? No jedine melírek. Roničky, roničky, kdo pak vám dal hlas? Ježišek, maličky, nebo tě to mráz? Ty počúvaj, fúňa. Áno, Duni. Ty čo si myslíš o tej adititívnej nedeli? Duni, to je adventná nedela. A šo to je jedno, ne? Sa ťa pýtam na tvoj názor. Jakože prečo existuje? No. No kvôli shoppingu. Kvôli obchodom, aby boli ešte otvorené, aby si mohla moc nakupovať. Či ja mňa toto nenapadlo. Jaká som sprostá. Ináč, ja strašne neznášam Vianoce.
Akože sviatky pokoja a mieru. Čo, kde sú to, ne? Ideš nakupovať, tam sa ľudia na teba tlačia, ne? Fúňa ti na krk, no jaký ja už mám pokoj a mier, ne? Alebo aj ty kapre, chuďaky. Šupy na te smrady. Čo, normálne som ti išla akože okolo tej kadi, kde ich predávajú a tam jeden typek predávač, vieš, ako ti mu ocekol hlavu takto sekačíkom, že... Nie, sa moja. Kecáš. No ne, kecám. Počuje, tá som sa rozčulila, hovorím tomu predávačove, a ty ako nevidíš, že to zviera má oči? Že ono není sprosté? Že ono to vidí, že čo mu ty robíš? Však to zviera má nervovú sústavu pod šupinami, však ono, keď pláva vo vode, však čo si myslíš, že čo robí? Však ono premýšľa, však jak by to tebe dobre padlo, keby som sa ti takto sekačikom zahnala? Ne, ešte sa moja, do krku. Ja som mu povedala, ako toľko som má násrata. Duň, normálne mi je toho kapra ľúto. Zase mi sa mi chce plakať. No skús. Nejde mi. Koko, za ním mne to nešlo. Ty počúvaj, čo keby sme mu dali minútu ticha tomu zvieraťu? Vieš, lebo ja strašne ako ľúbim, keď zvieratá sú živé. A ja som za zvieratá. Dajme minútu. Mám. Ty, a čo si dostaneš na Vianoce? Kožušok z veverice. Zlaté. A ja si dostanem kožušok z takéhoto tmavého bobra. Zlaté. Moja, vy strašne púlite oči. Vy sa presťahujte z tých mochovek na Davida po. Hotovo. Ďakujem, že ste nás sledovali. Toto bolo dnešné SOS. Inak vy výborne naživo vyzeráte, viete o tom? Tak? No, úplne inak ako v telke. V telke pôsobíte tak debilne, tak jašo. A pritom naživo úplne vážne. Tak osamelo, no. Nechcete ísť ku mne domov? No dovolte. Áno. Ja viem strašne načúvať. Tie turbíny sa môžu potom, ako oni, roztočiť i žiarovka môže svietiť. Toto je geniálne. To mňa... Ta čo? Manasia! Čo tam bolo? Si krásna. Ideme. Tá Makita, táto čo máš na sebe? To za koľko? Ne, za koľko. To čo stalo? To čo stalo? Dobre. Fantastická mora. Mohli sme to hrať. Ale koľko sa mi tu líca. Mám ťa strašne rád. Dobre. Vysielaš! Raj! Ja sa nemôžem pozrieť, keď to robíš do líškou. Že čo dám naspäť? Tak mi to ešte skôr nie sa potrebné. Chruňo ten zase riadil so svojou gitarou. Gitarou. Nechcete ísť ku mne domov? No dovolte. Áno. Ten tvoj oddaný Sicilix. No dovolte? Áno. Toto sa musím naučiť predýchať. Ak sa pozrieť na svoju ženu, tak sa doma nasmejete. No dovolte? Áno.
Takže? Áno. Ja viem strašne načúvať. Neverím. Ja viem strašne načúvať. Ja viem strašne načúvať. Ty sa robíš? Ja by som sa nerozosmiela. To sa nedá. Nechcete ísť ku mne domov? No dovolte. Áno. Tak ja sa chcem zražiť. Ja sa nechcem pozerať. No dovolte. Áno. Ja viem strašne. To sa nevedá, to je jedno, keď je, tak to nejde. Zbytečne sa snažíme do toho. Ne, dobre, ideme. Ja už to urobím.